Zlomte bez. Plnú hlavu mám. A mne vôbec nevadí, že si starší. To vôbec nevadí. Ja si myslím, že sa môžeme mať rádi. Milujem ťa. Ty si jak zaoblená hranatosť. Vyprsknuté a stečené. A ty si jak rozlaté a utreté. A ty jak vysrané a rozšlapnuté. Najprv sa naučíme základný bojový postoj. No ale najprv musím mať rukavice, nie? Nemôžeš mať najprv rukavice. Najprv sa musíš naučiť ten základný postoj. Ty máš niečo proti mne? Nie. Naozaj? Nemám. Ale máš. Môže. Bola, keď vypráš pičovi, no. Bola, keď. Bola to najväčšia láska v mojom živote. Môžeme? Prosím. My to máme tak vymyslené. Nevysvetľujte. Hrajte. Orleán, milovaný Orleán. Valér povedal Korinde, že už ju nechce ani vidieť a aby sa vraj pakovala z mesta tohoto, lebo dá na ňu poštvať poštvákov. Poštvať poštvákov? Predstavte si, Orleán. Sveté oficium sa poradí. Ďakujeme. Počkajte na rozhodnutie. Monsignor, viem, že vy ste predstaveným svätého oficia, ale prepáčte, toto bola taká sračka, že nesa sa z toho grcať. Prečo by to malo mať sex? A o čom ten výstup bol asi, vy idiot? Veď tí dvaja chceli jebať! Vypočujte si rozhodnutie svätého oficia. Pre absolútnu sterilitu vášho divadelného cítenia sa vám doživotne zakazuje pôsobiť v oblasti divadla na celom území. Proti tomuto rozhodnutiu niet odvolania. Toho decka je nenormálne veľká a ty sa musíš úplne otvoriť. And now the end is near, so I face the final curtain. Ja ťa mám rada aj všetko, aj to bolo všetko krásne. Ako to prišlo, tak to aj odišlo. Lívia. Mala si 11, keď sme sa spolu jebali. Tvoj foter mi rozmlátil papulu na sračke, ale Polišon to nenabolžoval.